Čaute ľudia, dneska zahráme si, možno nebudete vidieť moc, ale aspoň ma budete vidieť, takže aspoň to. Moju postavičku, takže ideme na to. Pozrieme sa ešte do Lockers. Čo mi pribudlo? Aha, toto nechcem, čo to je. Toto nechcem, však to je hrozné. Ne, ja som to nechcel. To si musím dať. Ok, mám to. A pikaxiaky, mi to pribudlo. Stopterky? Abo? Tento kámo, tak tento neberiem. Asi si zoberiem tento. Ne, tento som mal. Tento ne. Tento zoberiem. Lebo také, ako tomu sa akože trošku zhodí. Možno sa vám niečo nepáči. Nepáči sa vám asi to kombo, ale mne sa páči. To celá. Gitara fuj, akože. Ideme na to. Ideme sa na emoty. Môžete mi dať odber. Chcem dosiahnuť 20 odoberateľov. Do toho roka chcem dať 20 odoberateľov. Chcel by som dať extra 20 odoberateľov. Tak dúfam, že to dáme. Bude to asi také, bude to 10-20 minútové videjko. Takže môžete sa čo tešiť. 10 alebo 20 minútové, asi skoro 10. Takže ideme na to. Tak poďme na to. Toto asi, neviem, a to sú random typkové, ja som išiel sklady. Vy asi nebudete počuť, ale to by ste ani nechceli. Takže ideme na to. To ideme padať. Porci, takže ideme tu. Alebo takto akože do prostriedku. Tuto ideme do prostriedku. Tu padnem. To by dačo malo byť, dúfam. Takže tu moc nepadám, ale keď sa tu akože spadnem. Akože dobre sa tu akože nie moc na to nauduje. Padnem aj takedy inde, ale